Základná škola Koperníkova bude ekologickejšia. Aj ona sa pridala k trendu fotovoltaických panelov, ktoré využívajú slnečné žiarenie, menia ho na elektrickú energiu a škole sa tak zmenšia výdavky. Teraz sme na druhej základnej škole namontovali 128 panelov, bolo to hradené z rozpočtu mesta, cez 76 tisíc eur. Pokračujeme v Šulekove, tam sa tiež montujú panely, tam by mali byť tiež do mesiaca namontované. Potom sme dali žiadosť ešte o financovanie aj na šiestu základnú školu, keďže to je tiež jedna z tých dvoch najväčších škôl. V tej školskej jedálne to Marinie, tam asi bude najviacej a možno v tých zimných mesiacoch. To, čo teraz ušetríme vlastne v zimných mesiacoch tým, že od rána sa svieti a máme v prenajme aj centru času, ktoré býva aj tiež v dlhších mesiacoch, takže asi dúfam, že aj prenajom telocvične, takže verím, že nám to pomôže. Žiaci sa najnovšie môžu tešiť i z nového detského kútika z režie školy a novej zelene zo zdrojov mesta. Bolo vybudované opatrenie súvisiať cez klímy. Opatrenie zahrňa výsadbu 72 stromčekov, závlahu časti týchto stromčekov a vybudovanie dažďových záhrad, žľabov, ktoré smerujú dažďovú vodu do týchto dažďových záhrad a nejaké drenáže ešte. Mesto to vyšlo na vyše 61 tisíc eur s tým, že aktuálne bola podaná žiadosť o refundáciu cez eurofondy. Škola vás používa na Deň otvorených dverí 14. apríla. Zápis prváčikov plánuje na 17. až 19. apríla.